Zoznámte sa s novým internet bankingom Moja ČSOB. Najskôr sa prihláste zadaním identifikačného čísla a PIN kódu. Prihlásenie je potrebné potvrdiť s pomocou aplikácie Smartoken vo vašom telefóne. Ak ste online, prihlásenie môžete potvrdiť cez push notifikáciu. V aplikácii Smartoken následne kliknite na tlačidlo Potvrdiť. Potvrdiť prihlásenie môžete aj v offline móde. V tom prípade naskenujte QR kód a na potvrdenie použite číselný kód vygenerovaný aplikáciou Smartoken. Po úspešnom prihlásení do Moja ČSOB sa vám na úvodnej obrazovke zobrazia všetky dostupné produkty. Ak si želáte získať viac informácií o konkrétnom produkte, jednoducho naň kliknite. Ak si želáte vidieť typ transakcie podľa sumy či dátumu, použite filter. Vo vrchnej časti obrazovky nájdete menu s nastaveniami, údaje o vašom profile, zoznam online produktov, platby a výpisy a tiež položku Moje produkty. V nej nájdete zoznam svojich účtov, detaily kariet, vrátane zobrazenia PIN kódu či zmeny limitu a nastavenia notifikácií. V časti Platby a výpisy sa nachádza zoznam platieb vrátane trvalých príkazov, rovnako tak platobné šablóny a rôzne výpisy. Pod skratkou Online produkty nájdete napríklad žiadosti o kreditnú kartu alebo povolené prečerpanie či poistenie. V časti Môj profil sa nachádzajú vaše osobné údaje, zmluvy aj zľavy. Hneď vedľa si môžete napríklad zmeniť PIN kód do internet bankingu alebo zmeniť poradie účtov. Ak si želáte z internet bankingu odísť, stlačte tlačidlo Odhlásiť. V prípade vašej nečinnosti budete po 5 minútach odhlásení automaticky. ČSOB. Pre vás osobne.